v horách sú každý deň. Snažia sa pochopiť prírodné zákonitosti a zachovať všetku tú krásu pre ďalšie generácie. Monitorujú vzácne rastliny a živočíchy. Pod nami na týchto skalách je kamzík, je to rarita na túto lokalitu. Sledujú správanie sa zvierat. Niektoré stopujú a dohľadávajú, pred inými zasa utekajú. Mnohé živočíchy by bez ich pomoci neprežili, tak im pomáhajú. Ich práca je plná nevšedných zážitkov a vzrušujúcich situácií. To vyzerá na samičky. Sledujte skutočné príbehy strážcov prírody a ich činnosť v teréne, zachytenú priamymi účastníkmi deja. Ahoj, fešák. Si v poriadku? Sledujte film Hory, zver a strážcovia.